rád som, že sa nám podarilo zorganizovať niečo takéto podujatie. Veľmi srdečne vítam medzi nami našich partnerov, konkrétne z Čiech, z Mikulova, na čele s pánom riaditeľom Jiřím Soukupom. Vítam našich maďarských priateľov zo Šeregiriešu, naša tradičná škola, na čele s pánom Fontánom. Vítam našich susedov z gymnázia Janka Martišku, ktorý doviedol pán zástupca Csaba Šebetka. Střílej se, kří! Koláš, poď! Poď! Zabil. Myslím si, že zvíťazilo priateľstvo, zvíťazili naozaj veľmi príjemné medziľudské vzťahy a ja si myslím, že v takomto duchu bude spolupráca medzi školami pokračovať aj naďalej. Samozrejme, ten šport priniesol aj nejaké výsledky a pretože ocenených treba oceniť, zablahoželať. Takže teraz prichádzame k vyhodnoteniu práve tejto športovej časti. Nech sa páči. Na treťom mieste
sa umiestnilo gymnázium Janka Matúšku Galanta. Na druhom mieste sa umiestnila škola z Mikulova. Na prvom mieste domáca škola, stredná škola technická Galanta. Ja vám ďakujem za účasť na tejto našej škole a prajem vám šťastnú cestu domov a zase dúfajme, že o rok zase sa stretneme.